Toto je plug-in hybridný Peugeot 5008. No a ak nechceš čisto elektrickú verziu, tak práve toto bude podľa mňa pre teba tá najlepšia voľba. Okrem čistej elektriky a plug-in hybridu, ktorý je teda tu, Peugeot ponúka 5008 aj v hybridnej motorizácii, ktorá je však k dispozícii iba s 1.2 a výkonom 150 koní. To je na takéto veľké auto, ktoré je navyše 7-miestne, naozaj málo. Plug-in hybrid ale pod kapotou ukrýva benzínovú 1.6, ktorej sekunduje výkonný až 92 koňový elektromotor a celkový kombinovaný výkon tohto auta je takmer 200 koní. Vieš, čo je na tomto aute najlepšie? Že aj napriek plug-in hybridnej motorizácii a pomerne veľkej batérii umiestnenej v kufri auta neprichádzaš o 7 miest na sedenie, čiže je to v podstate stále plnohodnotné 7-miestne SUV. Plug-in hybridná 5008 má teraz novú generáciu hybridného ústrojenstva, ktorá prispieva k zníženiu emisí. Je ale škoda, že tento hybridný systém stále ponúka iba pomalé AC nabíjanie a relatívne malú 17 kWh batériu, ktorá v realite vystačí na takých 50-60 km elektrického dojazdu. Ja si ale myslím, že najväčšou prednosťou tohto auta a tejto motorizácie je práve spomínaný výkon, ktorý dosahuje takmer 200 koní a oproti tej hybridnej 1.2 je to nárast o 50 koní, čo verím, že mnohí vodiči a záujemcovia o toto auto uvítajú.